Pamätám si moje prvé stretnutie s divadlom z pasáže. Viem, že som čítala v nejakom týždenníku, neviem, či to bola Slovenka alebo Život, niekedy asi 15 rokov dozadu. Tu bol nejaký článok o tom ešte, keď sídlili, keď mali kanceláriu len tu v Národnej, tak to mi tak utkvelo v pamäti. Fotka s takou červenou šípkou, že tu dole sídli divadlo z pasáže. A vtedy som ešte vôbec netušila, že o pár rokov sa mi tak pomerne úzko prepletie život s divadlom z pasáže a že s ním budem v podstate vo veľmi úzkom kontakte a že ma to bude tak tešiť a tak naplňať. A čo je také pre mňa také najzaujímavejšie na tom celom je to, že teraz v podstate gro mojej spolupráce s divadlom z pasáže je, že tam chodím učiť hercov, ale je to také obojstranné učenie sa, lebo sa tam chodím učiť aj ja. A divadlo z pasáže ako také je pre mňa hlavne priestor a hlavne dôkaz toho, že úplne každý človek na svete môže byť obrovským prínosom pre spoločnosť, pre ľudí okolo seba, len to chce sa na neho pozerať bez predsudkov a nezatratiť ho na základe nejakej úvodnej tabulky, nejakých výsledkov, nejakých porovnaní a tak. Takže toto je asi to, prečo je divadlo z pasáže pre mňa také významné a prečo sa tam budem vždy vrácať a prečo ho budem vždy podporovať, aj keď by som náhodou s ním nespolupracovala.